Čili zdar, vítam vás pri videu. Budeme testovať Bujo Lokyu J Weaver. Bujo Lokyu J Weaver je biela Bujo Lokyu, ktorá je originálna biela Bujo Lokyu. Áno, bola biela Bujo Lokyu, ale to bola taká malá a to bola do toho času uznávaná ako oficiálny tvar, ale toto je originálna biela Bujo Lokyu. Vypestoval ju americký farmár. No, my sa pozrieme na vnútra. Má takú mierne krémovú farbu. Pomerne veľa semena má. Semeno. Zachováme do budúcej generácie. Vyzerá v peknom, vo veľmi peknom stave. Bujo Lokyu, táto biela, by sa podľa mojich skromných odhadov mohla pohybovať asi na tých maximálne 700 tisíc. Každopádne uvidíme. Je to ďalšia Bujo Lokyu, ktorá doplňa moju obtestovanú farebnú zbierku. Píše trošičku. Dobrú chuť. Veľmi šťavnatá paprika. Palivo všade v ústach. Má veľmi dobrú chuť. Na to, že to je, na to, že je to Bujo Lokyu. No. Toto je určite najlepšia chuť Bujo Lokyu, ktorú som konzumoval. To som mal červenú, žltú, čokoládovú, a teda bielu, plus veľmi veľa hybridov. Je to taká Bujo Lokyu na priamu konzumáciu, vhodná na častú konzumáciu celých plodov. Pomerne výnosná rastlina. Plody dozrievajú ale dlho. Tu palivo by som dal zhruba asi na toho 500 000. To je asi taký strop. Si myslím. Výborná chuť. Taká veľmi jemne
korenistá, tá buďolokijová chuť, ale veľmi jemná. Trošku škrtí v krku, ale... Ono to takmer... Nemá to rušivý vplyv na chuť. To veľmi jemná, rovnomerná pálivosť. Hore, na podnebí a vzadu a pred ústa. Jedná sa o jednu z nových farebných verzií, a paprika určite ešte nie je ustálená. Mohlo by sa jednať o také F3, F4. Každopádne stojí za vyskúšanie. Ono tých bielých verzií, klasických typov odrôd, je málo. Osobne som napríklad konzumoval bielý seven pot, škorpióna, ale to bol ice cream, bučný škorpión. To bola taká krémová farba, ale veľmi slabo pálil. Potom biele habanero, Yucatan White, to má ostrý náboj. Urupi Amarelu, bielu fatálku. Biela je výborná farba, taká netradičná, vzácna. Veľmi dobrá odroda, určite odporúčam vyskúšať. Pikantná pálivosť zostáva vpredu v ústach. Veľmi chutná odroda. Určite výborná ako korenie, tak akože... Myslím, že presne to je využitie tejto papriky. Jemná sladkosť, exotickosť. Super hotová chuť, kinenzová, výborná odroda. Chuťovo asi najchutnejšia biela kineska, čo som konzumoval. Výborná. Vidíme sa na budúce, čili zdar.